Čaute, sledujete nový sídliskový unboxing. Rozbalovačku smart hodiniek Samsung Galaxy Watch 6 ste už u mňa na kanáli videli, ale bolo to len také rýchle videjko z Južnej Kórey, kde Samsung tieto hodinky predstavil a teraz už mám pre vás prichystaný aj test, tak sa poďme pozrieť na to, čo tieto hodinky dokážu a okrem toho som ich porovnala aj s ich minuloročným kolegom Samsung Galaxy Watch 5, takže poďte sa pozrieť na to, ako toto priame porovnanie dopadlo. Nech sa páči, tu je škatulka s hodinkami v celej svojej nádhere. Na test mám menšiu 40 mm verziu a v mojom prípade nemôžem s hodinkami telefonovať, pretože mám iba Bluetooth verziu. Hodinky mám na test v zlatom prevedení, ako vidíte, avšak dobre si potom všimnite farbu hodiniek po rozbalení. Najskôr si mrknem vrchnák, pretože v ňom sa ukrýva napríklad USB-C kábel na bezdrôtové nabíjanie a z druhej strany sa ukrýva potrebná dokumentácia. A tu sú už samotné hodinky v zlatom prevedení. Nie som farboslepá. Toto je podľa Samsungu zlaté prevedenie a priznám sa vám, že veľmi rada by som videla, ako by teda vyzeralo strieborné prevedenie. Možno by bolo červené. Kto vie, nič. Nenechajte sa odžubať, gold is the new silver. V každom prípade tá strieborná farba má pri západe slnka teraz predsa len také zlatisté odtiene, občas to vrhá taký odtieň, takže v niektorých momentoch môžete mať pocit, že je to zlaté. Napríklad v zlatej hodinke. Na spodnej strane je už tradične pokročilý snímač, ktorý sa postará o množstvo meraní. Celkovo sa mi mimochodom páči tento remienok, je praktický a nemusím sa bať, že by sa mi nejako odopol. Remienok sa dá aj vymeniť a mám tu ešte jeden väčší remienok na ukážku a tu už využijem aj ten môj švajčiarak. Ešte takto vám ukážem také porovnanie menšieho a väčšieho náramku. Bielý náramok je S/M a fialový je M/L veľkosť. Hodinky zapnete vrchným tlačidlom a po všetkých úvodných úkonoch si nachystáte telefón s nainštalovanou aplikáciou Galaxy Wear. Upozorňujem, že tieto hodinky sa nedajú pripojiť k iPhoneom, len k telefónom s Androidom. Ja mám k dispozícii telefón od Samsungu, takže tu sa pri pripájaní zobrazí rovno automaticky možnosť pripojenia telefónu k hodinkám. Po vyklikaní potrebných vecí sa dostanete až k spusteniu hodiniek. Ja si hneď zmením pozadie na niečo analógové, priznám sa, že sa mi to celkom páči, keď sú tam takéto ručičky. Samozrejme k dispozícii máte kopec ciferníkov, či už v hodinkách, alebo potom v aplikácii. OK, základné menu hodiniek vyrolujete zo spodnej časti a potom sa vrátite vždy domov vrchným tlačidlom. Tu zase máte k dispozícii všetky aplikácie, pričom v hodinkách máte Google Play obchod s aplikáciami, kde nájdete ďalšie apky, ktoré môžete doinštalovať do hodiniek. Ja som si doinštalovala napríklad peňaženku kvôli bezkontaktným platbám alebo tiež Spotify. Takto vyzerá napríklad WhatsApp, máte tu konverzácie a môžete z hodiniek odpovedať napísaním správy, vlastnej alebo predvolenej, alebo aj hlasovej. Ahoj, toto je skúška a posielam ti hlasovú správu. Ahoj, toto je skúška a posielam ti hlasovú správu. Na správy z Instagramu môžete takto odpovedať, alebo tiež smajlíkom, proste celé je to veľmi praktické aj dobre fungujúce. Hodinky obsahujú aj mikrofón a reproduktor a cez hodinky viete teda telefonovať, ale len ak sú prepojené cez Bluetooth k telefónu. Ako vidíte, volala som Ríšovi z Digitálok a povedal, že kvalita hovoru je celkom dobrá. Inak tiež sú tu aj Google mapy a šikovne sa viete navigovať a tak ďalej. No skrátka, ponuka aplikácií je tu naozaj široká.
Hodinky si tiež môžete prispôsobiť pomocou tlačidiel, ktorým v nastaveniach priradíte vybrané funkcie. Vrchné a spodné tlačidlo, prípadne dvojité stlačenie, to všetko si môžete nakonfigurovať. Napríklad ja som si na stlačenie spodným tlačidlom nastavila multitasking a na dvojité stlačenie vrchného tlačidla sa mi zase ponúkne možnosť platieb. V rámci ovládania inak môžete prípadne používať aj gestá, ktoré však v hodinkách od Samsungu už poznáme dlhšie. Potiahnutím prsta zhora sa dostanete akoby rýchlejšie k niektorým základným funkciám, či už Bluetooth alebo lietadlový režim, nastavenia, hľadať telefón, svietidlo, režim nerušiť a tak ďalej. Potiahnutím do strany sa zase dostávate k základným kartám, teda widgetom. Tie si môžete sami zvoliť a tiež si aj vybrať ich poradie. Potiahnutím do druhej strany máte zase notifikácie. Ostatné veci, čo tieto hodinky vedia, vám už predstavím v súvislosti s ich predchodcom, teda Samsung Galaxy Watch 5. Nezabudnite, nové hodinky Watch 6 majú v mojom prípade biely náramok, staršie Galaxy Watch 5 majú ružový náramok. Je zaujímavé, že ružová je v tomto prípade ružová. Áno, opakovaný vtip je najlepší vtip. Možno ešte raz použijem, takže majte v strehu svoje bránice. Ako vidíte, hodinky sú na prvý pohľad úplne rovnaké, teda okrem farby. Po lepšom pozretí ale zistíte, že nová verzia má obrubu okolo displeja o kúštik vyššie, takže ho viac chráni pred nárazmi. Displej je tiež o čosi väčší, pretože výrobca zmenšil rámčeky. Vďaka tomu uvidíte na displeji viac textu. Okrem toho, Watch 6 majú aj viditeľne jasnejší displej. Zmena je ešte v tom, že nové hodinky majú novší procesor a viac pamäte RAM, takže ich celkový chod by mal byť rýchlejší. V praxi som si to pri dlhšom používaní trošku všimla, pri spúšťaní rôznych funkcií boli vyspelejšie hodinky o zlomok sekundy rýchlejšie. Pri načítavaní GPS-ka dokonca ale boli viditeľne lepšie na tom tieto šesky, starším to trvalo o mnoho viac, teda aj vyše 5 alebo 10 minút. Nebolo to pravidlom, no v každom prípade sa mi to stalo asi 3-krát počas 10 tréningov. Poslednou zmenou je výdrž batérie. Watch 6 majú o 16 mAh väčšiu kapacitu. Neprejavovalo sa to nejako zásadne, ale zvyčajne som mala večer o pár percent viac energie v hodinkách Watch 6. Okrem toho som ale nejako nepozorovala žiadne iné zaváhania alebo nejaké výrazné rozdiely. Obidvoje hodinky sa snažili a robili všetko najlepšie, ako sa len dalo. Zaujalo ma ale pomerne rovnaké počítanie krokov, ktoré nie je v priamych porovnaniach smart hodiniek samozrejmosťou. Prejdené kroky počas dňa sa líšili len o pár stoviek a to aj počas naozaj vysokých počtov, ako vidíte. Veľmi ma tiež zaujala presnosť merania srdcového tepu. Nielenže oboje hodinky ju merali veľmi podobne, tiež počas dňa aj počas tréningov, ale zároveň sa výsledky zhodovali aj s údajom na digitálnom tlakomeri alebo aj s inými hodinkami. Vykonávala som nielen množstvo mojich vlastných meraní, ale tiež som do toho zapojila aj kolegov. Tým som zároveň merala aj krvný tlak, keďže oboje hodinky to umožňujú. Presnosť krvného tlaku vo vzájomnom porovnaní, ale aj v meraniach s medicínskym zariadením bola naozaj celkom dobrá. Avšak len v prípade, že nemáte veľmi tenkú ruku. Vtedy dvom kolegom hodinky buď nechceli na prvý raz odmerať tlak, alebo si aj vymýšľali dosť vysoké hodnoty. Ak ste však priemerne stavaný dospelý človek, tak nebudete s tým mať podľa mňa s meraniami žiadny problém a hodinkám by som sa dokonca ani nebála dôverovať. Samsung však podobne ako iní výrobcovia upozorňuje, že si nemáme podľa toho meniť lieky, teda nie je to naozajstné medicínske zariadenie, čiže na to pozor. Hodinky merajú aj EKG, ale ak sledujete moje videá, tak už viete, že ja mám pokazený prst.
Teda, tak to volám, totižto mne EKG zvyčajne nechce pekne odmerať na prvý raz. Nejde o to, že neviem ako na to, ale opäť niektorým kolegom zmeralo EKG okamžite a s poriadnymi tými vlnkami a jednému kolegovi a mne to vôbec nechcelo poriadne odmerať. A hlavne teda EKG som úplne neoverovala u doktora, takže tu vám presne neviem povedať, ako je to s presnosťou. Oboje hodinky tiež merajú telesnú kompozíciu a merajú ju úplne že podobne. Čo sa týka športov, s hodinkami som chodila behať, bicyklovať, cvičiť a na turistiku. Záznamy boli naozaj podobné a hoci sa občas výsledok líšil o pár desiatok metrov, nebolo to pravidlom, že by jedny hodinky vždy zaznamenali dlhšiu trasu. Musím ich v tomto naozaj pochváliť. Či už išlo o kratšie pár kilometrové vzdialenosti, alebo aj o 10 či 17 kilometrové záznamy. Nuž, a aký je teda záver? Bežné hodinky Samsung Galaxy Watch 5 už postupne miznú z pultov predajní, takže čoskoro ani nebude veľmi aktuálna otázka, ktoré z týchto dvoch hodiniek si vybrať, či Watch 5 alebo Watch 6. Ja som avšak chcela tieto hodinky porovnať hlavne kvôli tomu, aby som mala predstavu, ako sa medzigeneračne posunuli. No a teda rozdiel nie je veľký ani výrazný a ak ste majiteľom Watch 5, tak nemáte dramatický dôvod na zmenu a pokojne si ich nechajte. To je však aktuálny problém snáď všetkých výrobcov, že medzigeneračne sa to teda moc nehýbe, no ale teda ak práve teraz sedíte nad tým, či si zvoliť 5 alebo 6, poradím vám takto. Ak chcete ušetriť, pokojne si kúpte Watch 5 a neprídete o veľa. Ak vám však nejde úplne o tých pár desiatok eur, tak potom odporúčam kúpiť si novšie hodinky. Predsa len dostanete o čosi lepšie zariadenie, je väčšia šanca, že budú mať dlhšiu softvérovú podporu, je tu o kúštik väčší a aj jasnejší displej a hodinky aj o čosi dlhšie vydržia. Celkovo ide o špičkové zariadenie, ktoré je naozaj dôstojnou konkurenciou pre Apple Watch. A ešte v rámci Samsungových hodiniek série Watch 6 sa môžete mimochodom poobzerať aj po väčšej 44 mm verzii, alebo je tu ešte aj verzia Classic s tradičnou obľúbenou lunetou. A sme na konci videa, takže ďakujem vám za pozornosť. To je všetko, čo by som vám zhruba chcela porozprávať o Samsung Galaxy Watch 6. Ja ešte doplním, že ak by ste si chceli prečítať celú recenziu, tak vám ju nechám na linku pod týmto videom. A ešte doplním, že môžete sledovať aj môj Instagram, alebo si môžete vypočuť aj podcast Digitálky, ktorý máme s Rišom z kanálu Digitálky. No a to už je odo mňa všetko. Dík za pozornosť a dovidenia niekedy na budúce v ďalšom sídliskovom unboxingu.